Zdravím vás, dnes vás zoberiem na jedno z najposvetnejších miest islamu k hrobke proroka Mohameda. Nachádza sa v Saudskej Arábii, teda v krajine, kde ešte donedávna bol problém sa dostať, ale dnes to už neplatí, dnes môže Saudskú Arábiu navštíviť pomerne ľahko každý, kto má o to záujem. Je to kolíska islamu, sú tu tie najposvetnejšie miesta tohto náboženstva a je to teda konzervatívnejšia moslimská krajina. Akurát je piatok, teda taký voľný deň pre moslimov, kedy rodiny sa spolu hlavne večer stretávajú, piknikujú, naozaj vždy sa mi to veľmi páči. A tu už je železničná stanica v meste Jeddah, do ktorého môžete priletieť a ideme smer Medina, čiže druhé najposvetnejšie miesto islamu hneď po Meke, kde žil, pôsobil a je pochovaný prorok Mohamed. Takto vyzerá tá železničná stanica, teda asi lepšie ako v Bratislave. A takto vyzerajú miestne peniaze, saúdsko-arabský riál, za 1 euro dostanete takmer 4. Tu je smer Mekka, ale tam nejdeme tam ani ako nemoslim. Nemôžeme ísť, ale môžete ísť do Mediny, teda do toho druhého najposvetnejšieho mesta islamu. Kávička cestou. A tu už idem dole na vlak. Nesmie chýbať fotka s miestnym supervlakom. A takto si to už rýchlosťou 300 km za hodinu valíme cez Saúdskú Arábiu smer Medina. Áno, krásne zelená krajina, hory, lesy. No a už sme v Medine a viac v druhej časti.